Poslanci v Detve opäť zasadali do svojich kresiel a diskutovali na rôzne témy. Program začal opätovným prerokovaním zmien všeobecne záväzného nariadenia mesta Detva o rozpočtových pravidlách, ktorých platnosť pozastavil primátor mesta Ján Šufliarsky. Mestskí poslanci tieto zmeny prelomením jeho veta opätovne schválili. Ďakujem. Následne prednosta Mestského úradu predložil zastupiteľstvu primátorov návrh na odstúpenie od kúpnej zmluvy, ktorou mesto Detva v roku 2009 predalo rozvody tepla spoločnosti BITES. Návrh rozprúdil búrlivú diskusiu. Bola odsúhlasená finančná čiastka z rozpočtu mesta za účelom dobropisov pre obyvateľov ako odberateľov tepla proti retroaktívnemu vyúčtovaniu. Moja otázka je veľmi jednoduchá na zástupcov spoločnosti BITES, respektívne malo by to byť adresované aj na dozornú radu, ale počuli sme, v akom stave je. Dúfam, že sa to nebude vlieť zase niekoľko mesiacov a rokov, že nebude existovať dozorná rada. Pýtam sa, prosím vás pekne, kedy nastane reálny termín dobropisov odberateľom tepla, ľuďom dobropisov za retroaktívne vyúčtovanie tepla. Len túto jedinú otázočku som chcel dať, aby sme si to povedali dnes tu. To je všetko. Ďakujem. Bola tu vznesená námietka alebo dotaz na odpoveď ohľadne neposkytnutia dotácie, v úvodzovkách dotácie občanov mesta Detva cez firmu BITES SRO. Jedná sa o tak závažný právny akt, že si nedovolím povedať to len pár slovami. Je to veľmi zložitý, poviem to na rovinu, problém, kde hraničia s trestnoprávnou zodpovednosťou. My peniaze máme pripravené na meste. My nevieme tie peniaze k vám dostať na základe prijatého uznesenia, ktoré bolo prijaté. V rámci tejto témy úplne rozumiem rozhorčeniu občanov, nakoľko mestské zastupiteľstvo už v lete schválilo môj pozmeňovací návrh na vyplatenie vrátik za teplo. Nemôžem sa ubrániť pocitu, že niekto hľadá spôsob, ako sa to nedá urobiť. Ak je uznesenie nevykonateľné, ako tvrdí prednosta Mestského úrada, a vedia o tom už dlhú dobu, tak mali konať, zvolať mimoriadne zastupiteľstvo a poslanci by sa k tak závažnej téme kedykoľvek stretli a pomohli občanom vrátiť ich peniaze. Keby im naozaj záležalo na ľuďoch, tak do 3 dní je zvolané mestské zastupiteľstvo a obrazne na 4. deň sa môžu vyplácať peniaze pre ľudí. Stále tu počúvam inak, iba ako sa to nedá, ale mne sa zdá, že tu niekto naozaj nechce. Ďalej Mestské zastupiteľstvo prerokovalo návrh primátora na odstúpenie od kúpnej zmluvy na teplovody s firmou BITES. K návrhu sa vyjadril zástupca väčšinového vlastníka firmy BITES magister Pavol Antol. Chcel by som poukázať najmä na skutočnosť, že nikde z týchto vystúpení nebolo povedané, a to v zásade nie som obyvateľ mesta Detva, ale to by vás v prvom rade malo zaujímať, aký bude finančný dopad takéhoto kroku vo vzťahu k spoločnosti BITES, ktorú z tretiny vlastní mesto Detva, a aký bude dopad tohto, čo vlastne sa tu má nejakým spôsobom vykonať na rozpočet mesta Detva. Okamžitý negatívny dosah na rozpočet mesta Detva bude spočívať v tej skutočnosti, že spoločnosť BITES vynaložila od roku 2009, odkedy nadobudla tepelné rozvody v meste Detva, skutočne došlo iba k rekonstrukcii polovice tých tepelných rozvodov. Vynaložila signifikantnú sumu na obnovu týchto rozvodov. Ide o sumu približne 1,5 milióna eur. Zástupca majiteľa ďalej uviedol, že v prípade navrátenia teplovodov do majetku mesta, mesto bude musieť rekonštruovať teplovody na náklady občanov vo výške približne 3,7 milióna eur, čo je čiastka viac ako 111 miliónov slovenských korún. Eurofondy áno. Ja mám informácie podobne, ako to bolo povedané zo Sejky. 85%
by boli prostriedky z európskych fondov, respektíve z európskych plus štátnych. 15% je spolufinancovanie. Ale ten, kto to žiada, musí byť majiteľom. Čiže ak to prejde do mesta, musí byť mesto majiteľom. V poriadku, bude mesto majiteľom. Musí mať licenciu, musí mať stavebné povolenie. Čiže, keďže stavebné povolenie podľa informácií, ktoré sú, končí tento rok, to znamená, že sa bude musieť začať vybávať nové stavebné povolenie. Kompletne. Máme projektovú dokumentáciu. A vlastníkom musí byť 3 roky. Kľúčová otázka. Kľúčová vec. Vlastníkom tých rozvodov musí byť 3 roky. Takže pozor na to. Hej. Čiže nevidíme v tom, že to pôjde zo štrukturálnych fondov, že to je 100% vec. Je tam veľmi veľa otáznikov, či sa nám to z štrukturálnych fondov podarí. Ja osobne vidím, že nie, lebo celý ten proces bude trvať minimálne 3/4 roka, keď môžeme podať žiadosť. Ale táto výzva, ktorá bude najskôr, pravdepodobne koncom decembra, začiatkom januára, je otvorená. Čo to znamená otvorená? Je tam 150 miliónov eur. Kto príde, ten skôr melie. To znamená, príde jedna spoločnosť, odpíš za 4 milióny, zostane 146 druhá, zostane 142 a tak ďalej. Minú sa 150 miliónov, konec. Ja vám garantujem, že tieto peniaze sa minú za 2-3 mesiace. Lebo sú už spoločnosti pripravené na toto, ktoré už tú žiadosť dajú. To znamená, aj my, keď nás to bude trvať aj pol roka iba, a čo veľmi pochybujem, lebo tu môžu byť veľké právne problémy, tak my sa k tým peniazom nedostaneme. Zostanú nám rozvody, ktoré nebudú v poriadku. Mesto má na to, aby vrátilo tieto finančné prostriedky. Takisto, pokiaľ by nevyšli tie eurofondy, o ktorých tu bolo hovorené, pretože dneska naozaj nikto nevie povedať, že aké budú podmienky tých eurofondoch. A takisto nevie ani nikto zaručiť, že či tie finančné prostriedky získa to mesto z tých eurofondov, alebo či získa Vitez tie finančné prostriedky z eurofondov, tak pokiaľ by si bralo tento úver, tak má možnosť si tento úver zobrať, lebo ešte nebude preúverované, aj keď teda vysporiada tieto vzťahy. To možno, čo vravel pán poslanec Body, bude pravda, ale ja to teraz neviem povedať, že či sa budeme môcť, keď takýto vzťah medzi nami a medzi Vitezom bude, či sa budeme môcť uchádzať o tieto eurofondy, to neviem. Ak teda dôjde k tomuto, tak samozrejme ja som s pánom väčšinovým vlastníkom sedel a takisto aj musíme sedieť ďalej a my sa musíme dohodnúť, my sa nemôžeme hádať a vy nedostanete domov teplo. My musíme to teplo vyrábať v spoločnosti Vitez a my ho musíme k vám do tých bytov dostať. Takže my dvaja musíme sedieť, musíme rokovať, musíme to riešiť či už na stretnutiach, pracovných rokovaniach alebo na tých valných zhromaždeniach, aby sme tento problém ďalej teda riešili a tak, aby ste to vy nejakým spôsobom necítili, že sa vám nebude doma kúriť, alebo budete mať doma zimu, alebo budú tu nejaké problémy. Čiže tie skutočné náklady aj my ako mesto samozrejme budeme musieť, ja neviem teraz povedať, a ja by som sa neodvážil povedať, že keď to budeme robiť my, tak budete mať cenu tepla na 1 gigajoule o 10 korún vyššiu, alebo okoľko. Či to bude robiť firma Vitez, alebo to budeme robiť my, vždy budeme rovnakou kalkuláciou započítavať tie náklady, ktoré budú na tie rozvody, na tú rekonštrukciu rozvodov do ceny tepla. A splácať to vždy budú odberatelia. Ja by som chcel len upozorniť na to, pán primátor, že si povedal, že mesto to bude splácať z úveru, alebo ten úver bude splácať z prostriedkov, ktoré vyberú od občanov, len teraz ide o to, za to teplo, či z čiastky 740 korún za gigajoule alebo z čiastky 790 korún za gigajoule. A to je podstatné. A to je to podstatné, ako nám to skutočne bude vychádzať. A nám tu stále chýbajú tie finančné analýzy. A tie treba v veľmi krátkom čase urobiť do konca roku, ak chceme teda spraviť nejaké rozhodnutie o tom, čo s tou zmluvou. Primátor a jeho zástupca počas diskusie spochybnili, či bude možné udržať cenu tepla na pôvodnej úrovni, ani nevedeli povedať, či nebude ohrozené čerpanie európskych fondov. Poslanci schválili uznesenie, ktoré neohrozí dodávku tepla a ani nezvýši jeho cenu. Proti schválenému uzneseniu nebol nikto z prítomných poslancov.